Bruce. A Bruce znamená vlastne modrina, bohužiaľ. A som si dal takú prezivku, pretože ja vlastne keď som začínal breakdanceom, tak som si strašne veľa modrín vždy privodil a jednu mám dodnes deň na pleci, takže to ma tak vystihuje, takže my tanečníci si dávame také mená, čo nás takto vystihujú. No. Vy ste vlastne lídrom z tanečnej skupiny Old School Brothers. Dneska vás môžeme vidieť v Žarnovici. Máte už za sebou vystúpenie. Ako ste sa tu cítili? Úplne fantasticky. Naozaj aj pódium veľké, krásneho rozmeru. Ľudia boli fantasticky a naozaj pocitovo veľmi, veľmi dobre sa nám tancovalo. Mali sme aj letné akcie, kde bolo 36 stupňov, takže aj dneskajšie počasie oceňujem. Vďaka Bohu vyšlo, pretože my takto, ako sme navštevovali mesta, obce, tak to počasie bohužiaľ niekedy nevyšlo, takže bol aj tanec v daždi, ale dneska fantastické a naozaj v Žarnovici vystupujeme prvýkrát a veľmi dobrý pocit. Skúste nám predstaviť vašu crew, vašu skupinu, koľko vás je členov a čomu sa venujete a hlavne ako dlho už pôsobíte na scéne? Hej, tak ja konkrétne sa venujem tancu 21 rokov. Ako skupina Old School Brothers sa dá povedať, že tiež okolo 20 rokov funguje. Venujeme sa tanečným štýlom poppin, lockin, breakdance. Pre tých, ktorí nevedia poppin, to je štýl tanca, pri ktorom sa tanečník hýba ako robot. Lockin, to je vlastne funky štýl tanca, taký veselý, zabavný, ktorý vznikal počas funky éry v rokoch 70. A breakdance, to sú vlastne tie akrobatické prvky. Takže to sú tance old schoolového štýlu, ktoré naozaj boli z 80. 70. rokov a snažíme sa to stále rozvíjať, makať na sebe, tie choreografie trošku tvoriť do nejakej tematiky a ja ako solista mám strašne veľa projektov a aj choreografií, ktoré naozaj nie je to len už taký samotný tanec, ale vždy sa snažíme či už kostýmom, alebo hudbou, alebo nejakou témou doladiť. Takže robíme veci inak, dá sa povedať. Môžem povedať, že vás na Slovensku viac menej preslavilo víťazstvo v talentovej show slovenskej. Ako sa vám odtedy zmenil váš život? Tak my sme vlastne už, no my tancujeme od nejakého 95. 6. roku. Talent bol v roku 2008, my sme už predtým mali nejaké skúsenosti aj s televíziou, dokonca sme robili také otváračky na Miss, na osobnosť televíznej obrazovky a takéto vecičky, ale to bolo maličko, vtedy nás ľudia nepoznali, my sme tú kvalitu tanca mali, lebo naozaj makáme veľa rokov, len stále bolo to, že chýba nám to meno. No a tou súťažou Slovenskom a talent sa nám to naozaj podarilo, ľudia zahlasovali, podarilo sa vyhrať. A ešte poviem takú pikošku, že deň pred finále si tak hovoríme s chalanmi a s našou Kamilkou, že keby sme to tak vyhrali, počúvajte. A tak sa aj stalo, takže dodnes deň naozaj sa dá povedať, že ľudia na to nezabudli, my sa z toho tešíme, naozaj si vážime tento úspech, pretože bol to prvý slovenský talent, podarilo sa to vyhrať a naozaj akože to meno sa spravilo na základe tejto súťaže. Potom my sme vlastne tie peniažky investovali, to bolo 100 000 eur, bola výhra. To sa investovalo do tanečnej školy, ktorú máme dodnes deň. Už fungujeme so školou asi 10 rokov. Ako ste dnes videli, decka naozaj šikovné. To je len naozaj malý zlomok detí. Toto máme takú viac menej špičku, ale tí tanečníci, máme ich okolo 90 až 100, hej, v Nitre. Takže takto to funguje, no. Už mnoho rokov. No ale vy nie ste taký známy len na Slovensku. Ja viem, že vy ste účinkovali v zahraničí a máte za sebou úspešné vystúpenie rôznych interpretoch. Povedzte nám, kto taký naj bol. Pochváliť sa. Hej. No ono to bolo tak, že vlastne tí zahraniční interpreti boli na Slovensku a my sme mali tú možnosť vlastne pred ich koncertom vystúpiť. Bol to napríklad 50 Cent, rapper, Naughty by Nature, to sú tiež americkí rapperi, napríklad The Game, takisto. Takže tieto tri svetové špičky boli tu na Slovensku a naozaj to bolo ešte pred talentom, sa nám podarilo takto dostať, že sme mohli zatancovať na ich koncerte a naozaj to bolo fakt skvelé. A ešte si, keď si tak pamätám, že my aj keď sme neboli ešte tak možno komerčne známi, ale naozaj tí ľudia nám vždy dávali energiu, takže asi niečo bude na tom, že sme šikovní. O tom určite nikto nepochybuje. Ja sa chcem spýtať, vy ste teda zvyknutí vystupovať pred dávom 1000, 10 000 ľudí. Je toto niečo také nové, že vy vlastne ste prišli do mesta s menším počtom obyvateľov, alebo ste už v tom doma? Venujete sa vystúpením aj inde, než na veľkých pódiach? No, tie vystúpenia sú rôzne. Sú to firemné akcie, sú to vystúpenia pre školy. Ja napríklad som 10 rokov navštevoval Viedeň, ja som začínal ako pouličný tanečník, čiže tamto publikum bolo menšie, to som samozrejme rokmi zväčšovalo to publikum aj na tej ulici, tam som vlastne špierkoval kostýmy, hudbu, vytváral som lepšie choreografie a samozrejme tým som si aj zväčšil publikum.
No a tie vystúpenia, no ono je to rôzne, napríklad sú aj televízne vystúpenia, kde sú live prenosy, tam sa dá povedať, že tiež je trošku väčšia zodpovednosť, lebo je to, nesmiete to pokaziť, hej, pretože je to liveka, nedá sa to vrátiť späť a tam je, dá sa povedať, že aj trošku tréma, aj napriek tomu, že tancujem už 20 rokov, tam na, vždy na začiatku, na ten výstup, na to pódium, na tie kamery svetlá, je tam určitá zodpovednosť, takže tie vystúpenia, či už je to televízia, vystúpenia menšie pre školy, vystúpenia pre firmy. Je to naozaj kopec a sú vystúpenia takéhoto typu, ako sme dnes u vás a každé vystúpenie je svojím spôsobom iné, ale vždy to isté, takže naozaj sa cítime dobre, snažíme sa dať vždy do toho 126% a keď je aj odozva ľudí skvelá, tak aj my sa cítime skvelé a naozaj. Zažili sme napríklad aj publika, ktoré boli napríklad pre nejaké akože banky, hej, tak tam to bolo také akože by som povedal dosť honosné a tam bol napríklad potlesk taký, že čiže sú podlesky burácajúce, to sú napríklad tie vystúpenia pre školy, deti, hej, deti sú proste, prejavia tak radosť ako nikto. Potom sú vystúpenia takéhoto typu, ľudia boli úplne skvelí a potom je to televízia, tam ten aplauz cez tú telku nepočuť, ale tí ľudia, čo sú v štúdiu, hej, takže je to tak rôzne, ale my si vážime si každé to vystúpenie a snažíme sa vždy tých ľudí zabaviť a odozdať im naozaj taký náš odkaz, že tie roky, driny za niečo predsa stáli a nie sme už najmladší, ani najstarší, ale to, že už tancujeme 20 rokov, už ani sám tomu neverím. Tak dúfam, že to pôjde aj naďalej, tak a hlavne sme zdraví všetci a potom ide všetko. Tak ešte mi na záver povedzte, aké sú vaše plány na najbližšie dni, týždne, mesiace? Najbližšie, no tak teraz môžem povedať, že vlastne už tam pomaličky končí takéto turné, tie mesta, obce, slávnosti. Ešte nám nasledujú nejaké 4 akcie takto vonku. No a potom vlastne začínajú nejaké firemné akcie pre partnerov. Začiatkom januára plesová sezóna, čiže vždy je stále niečo. No a teraz konkrétne začíname zase s tanečnou školou od septembra, no, takže deťurence, súťaže a tak ďalej, plus ja robím také tie výchovné koncerty pre školy, takže takýto typ, máme aj taký nový projekt, to sa nazýva, že Screen Dancing, to je vlastne tanec s obrazom, kde ja tancujem pred buď veľkou ledobrazovkou alebo projekčným plátnom a sú pripravené také rôzne témy, ako tanec lásky, Mozart tam mám napríklad spracovaného, čiže sú rôzne takéto choreografie pripravené a ten projekt sa nazýva, že teda Screen Dancing alebo tanec s obrazom, to je taká úplná novinka, ktorú teraz mám. Takže stále čo robiť, nenudíme sa a hovorím, keď to pôjde ďalej, tak budeme sa tešiť a snad zavítame opäť do Žarnovice. No, ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a všetko dobré vám prajem, nech sa darí. Ďakujem pekne aj vám.